keď poradí autorov je iné na knižke, aby som najprv dal slovo dáme. Ak by ste nám mohli niečo povedať o tejto knižke, čím je taká zaujímavá a čo to tak znamená? No, v podstate ten základ už ste povedali, že dve tretiny tejto knihy sú nádherné letecké zábery na celý región Podpolania, v tom má prsty Milan. Naozaj tie fotografie sú uchvatné, takže myslím si, že každý, kto má aký taký cit k tomuto regiónu, by túto knihu určite mal mať doma v poličke. A ja by som teda ešte povedala, skôr ako dám slovo Milanovi, že okrem tých krásnych leteckých záberov sú tam krásne články o rôznych spoločnostiach, ľuďoch, ktorí tu v regióne sú, žijú a pracujú. A to je práve tí ľudia, s ktorým som sa stretávala ja a chcem, ak takí tu nejakí sú, poďakovať im za tie nádherné chvíle, ktoré som s nimi pri rozhovoroch strávila. Ďakujem veľmi pekne. Ešte nejaké slovo od Milana? A tak táto knižka, ja som veľmi rád, že sa krstí práve na tejto akcii, pretože na tomto letisku som prvýkrát v živote letel lietadle. Dokonca som tu aj z lietadla skákal, nakoniec som sa rozhodol skôr v tom lietadle zostávať a stať sa pilotom, tak tade sa uberala potom moja cesta. No a odtiaľ to lietam, odtiaľ to tu hangarujeme lietadlo. No a toto je ten náš región, tento podpoliansky. A každá tá fotka vznikla z tohto letu, z tohto letiska v priebehu niekoľkých rokov od 2007, kedy som začal aktívne lietať a fotiť z lietadla až do minulého roka, kedy vznikla posledná zimná fotka na Polanu. No a dali sme to dohromady, to najlepšie, čo sme mali vo svojom archíve, aby sme ľuďom ukázali, ako vyzerajú tie miesta, ktoré možno nepoznajú ani samotní piloti, pretože keď niekto je pilotom a lieta odtiaľto vyhliadkové lety, tak lieta určite také časté trasy, ale tu nájdete zábery na krajinu a na miesta, ktoré, na ktorými možno neleteli ani samotní piloti. Alebo ľudia, ktorí to poznajú zo zeme dobre, tak to nepoznajú zas týmto spôsobom z neba. No, keď som volil krstného otca, voľba jasná. Človek, ktorý keď videl prvú knihu moju, to bol Slovenské hory pohľadom vtákov, tak normálne mi ju zabavil, nevrátil mi ju, po pol roku som zistil, že je stále u neho a tak ju vyspevoval a vychvaloval, že som sa rozhodol tieto knižky vydávať, to bol vlastne prvý titul a takéto jeho nadšenie a ľudí okolo, že sa to strašne páči ľuďom, mi dodalo sebavedomie a vydať tie knihy, zainvestovať do toho a teraz sa z toho, toto je možno 50. kniha, ktorú vydávame. Ja tu táto letecká. Takže tu by som chcel pozvať krstného otca, to je Ďuro Huliak, miestna legenda, mechanik, stará sa nám o lietadlo a nie len o naše. Všetko, čo tu lieta a nepadá na zem, je aj vďaka tomu, že sa o to stará Ďuro, svedomito. A zvolili sme si to poliať Augasom, leteckým benzínom, originál, pretože aj vďaka tomu tie lietadla lietajú. Dávam mu slovo, nech niečo povie k tomu. Ja som rád, že sa môžem zúčastniť tohto aktu. S Milanom spolupracujeme už pár rokov, čo sa týka hlavne servisovania letovej spôsobilosti toho lietadla alebo daného, s ktorým sa vykonáva táto činnosť a tieto fotografie. Ja som rád ešte raz, že to môžem stáť a dúfam, že sa nám to dobre podarí teraz obliad, ako sa povie. Odoznávam. Pôvodne sme to chceli aj podpáliť, ale bali sme sa požiaru. Vzhľadom na to, že sú tu hasiči kúsok, tak sa bať nemusíme. Ale má Peťo zapalovač. Nie, Takže by sme to rozmysleli ešte. Spoluautorka hovorí, že radšej nie. Ale zvedavci sa už blížia, takže možno to priláka viac ľudí ešte. Zapál to Milan! Takže môže pristúpiť k aktu krstu k tejto krásnej knižky. Nech sa páči. Veľký potlesk. Knižka je oficiálne pokrstená. Ďakujeme veľmi pekne a knižke prajeme veľmi veľa úspechov.